Nejaký svedok je trezvedomý a chcú, aby som ho prezrel. Urobte svoju prácu. Mali by ste si vziať na to vrták z oteckovej dielne. Žiadny vrták. Podľa výsledkov krvi máte hepatitídu C. Nič také nemá. Niekto ho otrávi. Liek podáme podkožne, aby sme mu nespálili žily. Ak mám pravdu, stopneme liečbu. Stav sa zlepší. No ak stopneme liečbu a ja sa mýlim, zomrie. Doktor House. Dnes o 20:10 na Wow.